svetlo sveta. Bol čas Veľkej noci a Ježiš učil v chráme. Zhromaždil sa veľký dav, aby ho počul, pretože mal povesť človeka, ktorý hovorí hlboké slová lásky a koná mocné Božie skutky. Len čo sa však tento dav obyčajných ľudí zhromaždil, objavili sa náboženskí vodcovia. Kým Ježiš učil, náboženskí vodcovia ho prerušili. Zákonníci a farizei priviedli ženu, ktorá bola pristihnutá pri cudzoložstve, a postavili ju doprostred. Títo vodcovia vnímali Ježiša ako hrozbu svojej vlastnej autority. Predstavoval nový fenomén, ktorého učenie odhaľovalo ich rigidné, sebecké praktiky. A tak sa ho opýtali, či by mala byť tá žena podľa zákona ukameňovaná. Toto povedali, aby ho vyskúšali, aby mali proti nemu nejaké obvinenie. Scéna sa dramaticky odohráva. A Ježiš sa zohnul dolu a písal prstom na zem. A keď sa ho len neprestávali opytovať, pozdvihol sa a povedal im: Kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí na ňu kameň. A opäť sa zohnul dolu a písal na zem. Ale oni počujúc to a súc obviňovaní od svojho svedomia vychádzali jeden po druhom, počnúc od starších až po posledných, a zanechaný bol Ježiš sám, i žena stojaca v prostredku. A keď sa zase pozdvihol Ježiš a nevidel nikoho krome ženy, povedal jej: Ženo, kde sú tamtí tvoji žalobníci? Či ťa niktorý neodsúdil? A ona riekla: Niktorý, Pane. A Ježiš jej povedal: Ani ja ťa neodsudzujem, choď a nehreš viacej. Evangelium podľa Jána, 8. kapitola, 6. až 11. verš. Aký silný moment. Ježiš nielenže upokojil napätú situáciu, ale doslova zachránil život človeka. Všetci prítomní boli premenení tým, čo sa stalo, nielen obvinená, ale aj obžalovatelia a dokonca aj diváci. Ježiš využil túto chvíľu, aby vyslovil jedno zo svojich najznámejších učení. Potom im zase hovoril Ježiš a riekol: Ja som svetlo sveta. Ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Keď nasledujeme Krista, on nás pozdvihuje z hriechu a odsúdenia a dáva nám silu kráčať vo svetle nového života. Chvála Bohu!